Ahoj, vítam vás pri ďalšom mojom videu. Práve sa nachádzam v Štefanovej pod Malou Fatrou. Dnes mám v úmysle vystúpiť na jeden z najkrajších vrchov Slovenska, na ikonu Malej Fatry, na Veľký Rosutec. Veľký Rosutec je výrazný vrch Malej Fatry a je považovaný za jeden z najkrajších vrcholov Slovenska. Nachádza sa v krivnárskej časti Pohoria, v jej hlavnom hrebení a stal sa symbolom celého Pohoria. Dostal sa aj do loga Národného parku Malá Fatra. Na výstup som si vybral trasu vedúcu zo Štefanovej, po žltej trase na Podžiar, ďalej po modrej cez horné Jánošikové diery do sedla Medzirosudce a zo sedla po Červenej až na vrchol. Jánošikové diery, alebo len diery, je sústava tiesňov a kaňonov, ktorá sa nachádza v Národnej prírodnej rezervácii Rosutec. Skladá sa z troch ucelených častí, dolné diery, nové diery a horné diery. Preteká nimi dierový potok, ktorý ich vyformoval. V dierach sa nachádza viac ako 20 vodopádov, ktoré spolu vytvárajú vodopády dierového potoka. Bizárne skalné útvary so špecifickou klímou sú domovom viacerých zaujímavých druhov rastlín a živočíchov. Cesta cez horné diery, ktorá je považovaná za najkrajšiu a najzaujímavejšiu časť tejto sústavy, vedie po kovových mostíkoch a rebríkoch ponad rieku, ktoré dosahujú výšku 12 až 15 metrov.
Horné diery sú jednosmerné a v zime sú chodníky a rebríky pokryté ľadom. Preto treba dobre zvážiť svoju pripravenosť a správnu výstroj. Sedlo Medzirosudce je horské sedlo v severnej časti hlavného hrebenia Krivánskej Malej Fatry a nachádza sa tak, ako už jeho meno naznačuje, medzi Veľkým a Malým Rosudcom. Zo sedla pokračujem po červenej medzinárodnej horskej turistickej pešej trase Eisenach Budapešť, ktorá strmo stúpa až na vrchol Veľkého Rosudca. Tak, začal som stúpať na Veľký Rosudec. Podmienky sú typicky zimné. Veľa snehu, zladovatele. Preto kvôli bezpečnosti som si obul mačky dole cez Janošikové diery. Som šiel len v tých turistických retiazkách, alebo ako sa česky hovorí, nesmekov, ale tu už naozaj potrebujete skutočné mačky. A taktiež kvôli bezpečnosti je dobre používať aj toto, čiže cepín, alebo po slovensky čakám. Samozrejme, ako viete používať. Tak, vzhúru. Thank you.
Už len kúsok a som hore. Vrchol Veľkého Rosudca ponúka ďaleký rozhľad na všetky smery, okrem juhozápadu, kde dominuje hlavný hrebeň s vyššími, malofatranskými vrchmi. Mimo susedných pohorí je pri vhodných podmienkach pozorovateľný vtáčnik, Veľká Fatra, Nízke Tatry, Tatry, Oravské, Kysucké a Moravskoslieské Beskydy, Oravská Magura, Skorušínske i Chodské vrchy či Javorníky, Súľovské vrchy a Kysuckú vrchovinu. Zdravím vás z vrcholu Veľkého Rosudca. Slnečko síce svieti, ale fúka silný vietor a pocitová teplota je výrazne nižšia než skutočná. Ale aj tak, krása, nádherné výhľady. Super, dneska takmer, nie takmer, úplne bez ľudí, nikoho som nestretol. Len tak pre informáciu, je pondelok 28.2.2022, takže posledný deň pred jarnou záverou. Super. Na zostup z vrcholu využijem druhú trasu, ktorá vedie do sedla Medziholie.
Sedlo Medziholie je sedlo na začiatku hrebenia Krivánskej Malej Fatry. V minulosti tu stála horská chata pod Rosudcom, v ktorej blízkosti sa nachádza lyžiarsky vlek. 17. januára 1985 však na následky technickej poruchy vyhorela. Nová chata nebola postavená a dnes na tomto mieste vidno už len ostatky základov. Zo sedla pokračujem po zelenej turistickej značke, ktorá ma zavedie späť do Štefanovej. No nádhera. Už som si myslel, že nie som ani v národnom parku. Lebo žiadne hovory by som doteraz nevidel. Až teraz nad Štefanovou. Len tak, pre informáciu. Takto sa značí hranica prírodnej rezervácie. Až odtiaľto ten les. A tu hneď za tú hranicu. Vyzerá asi takto. Vítajte v národnom parku. Práve som vošiel späť do Štefanovej. Dnes to bolo naozaj super, trošku veterno, ale užil som si to, bolo to fakt super. Tak, dúfam, že sa to páčilo aj vám, aspoň z polovice tak ako mne. Tak ahoj a vidíme sa pri ďalšom turistickom videu. Čauko.